Suzuki Swift je legendárny model, ktorý má čo povedať aj v roku 2024. Na Slovensko prichádza jeho už štvrtá generácia, ktorá so šibalským úsmevom odkazuje: so mňou sa nudiť nebudeš. Jazdili sme na ňom po Slovensku v krásnych letných dňoch a veľmi rýchlo nám swiftovanie vliezlo pod kožu. Či už ide o moderný dizajn, hybridný pohon alebo technológie, všetko to spolu robí zo Swiftu nadčasový kompakt, do ktorého je rado sadnúť, pridať plyn a vyraziť tam, kde práve potrebujete. Suzuki Swift 4. generácie získal vynovenú masku chladiča, 16-palcové leštené disky kolies a štýlovo rozšírené blatníky. Mestské autá sú o mnohých motoristov zaškatulkované ako malé vozítka, ktoré neponúkajú nič zaujímavé a sú dobre akurát tak na prevážanie nákupov z obchodov. Už v základe prináša nadštandardné funkcie, napríklad LED denné svetla, automatické prepínanie diaľkových svetiel, adaptívny tempomat, 9-palcový multifunkčný displej s navigáciou, zadnú parkovaciu kameru, strešný spoiler či čierne lemovanie zadného skla. Určite aj vás poteší podpora Apple CarPlay a Android Auto. V stredovej konzole máte dva USB-C porty, jeden USB-A a jeden štandardný 12-voltový konektor. Prístrojový štít umožňuje zobraziť slušné množstvo informácií. Ako vidíte, Suzuki Swift je plnohodnotný 5-miestny automobil s 5 dverami. Priestor sa nájde i na zadných sedačkách, treba však rátať, že troch basketbalistov tam nezmestíte. Kufor má 265 litrov, čo je na bežné účely úplne postačujúce. Swift je vzhľadom na motor s výkonom 64 kW pomerne dynamický vďaka prídavnému elektromotoru. Hybridný pohon prináša ďalší benefit – veľmi nízku spotrebu. Aký vybrať motor je častá dilema, ktorú rieši každý motorista pri kúpe nového vozidla. Pri Suzuki Swift vás to však nemusí vôbec trápiť. Vozidlo má len jeden motor, trojvalcový 1,2-litrový Dual Jet Mild Hybrid. Vybrať si ale môžete, či budete mať pohon s prednými kolesami alebo 4x4. Takisto si môžete vybrať, či budete mať 5-stupňovú manuálnu prevodovku alebo automatickú.